A tak priatelia, diabol sa snažil siahnuť nám na deti, diabol sa snaží siahnuť na tvoje deti, to nemal robiť, lebo sa dotkol zranice Božieho oka. To nemal robiť, to ti len hovorím, že 7-násobne vrátiš, čo si ukradol. Bol si pristihnutý pri čine a my sa stavíme do viery, o ktorej Robko hovoril, a v nej budeme stať. A tak, ak máš svoje deti niekde okolo, alebo sú daleko od teba, iba teraz zdvihni ruku a stoj vo viere za svoje deti. Len prehlasuj, že my vieme a čakáme teba, kráľ. A ak viera hýbe vrchmi, tak musia ustúpiť. Musia ustúpiť. Teraz dvíhame ruky ako rodičia, ženáme deťom. Ak ty si dieťa a sa potrebuješ modliť za svojho rodiča, urob to isté. Dnes ideme spojiť rodiny. Dnes sa ideme spojiť pred Bohom. Dnes sa ideme zomknúť pred ním a povedať, my vieme, kto je náš Boh a my vieme, kto sme v tvojom mene. A čokoľvek, čo bolo plánované, žiadna zbraň nachystaná proti tebe nebude mať úspech. Žiadna zbraň neúspeje. A tak len vyhlasujem a prehlasujem Božie slovo. Ak pôjdeš ohňom, nepopáliš sa. Ak pôjdeš vodou, nestrhne ťa prúd. Oheň nebude horieť na tebe. A ja to prehlasujeme, že je to pravda. Čokoľvek sa snažil, akúkoľvek diagnózu vyslovil, akúkoľvek ťažkú vec si mal prejsť, hovoríme nie. Náš Kupko takisto. V piatok prehlasoval Božie slovo, do pondelka bolo všetko inak. Toto je náš Boh. A hoci sme uprostred cesty, ak viera hýbe vrchmi, nech ustúpia.